Takže ľudia, vítam vás pri sledovaní ďalšieho videa. Dnes by som sa chcel len veľmi v krátkosti vyjadriť k jednej asi najčastejšie pýtanej otázke posledných 2 týždňov. A to je otázka toho, ako sa my, prepnutí fitnessáci, tréneri, budeme stravovať počas týchto sviatkov. Či budeme jesť tradičné sviatočné jedlá, ktoré poznáme, majonézový šalát, ryba, kapusnica, koláče a podobne, alebo si pôjdeme stále svoje fitnessácke veci a vykašľame sa na nejaké takéto jedlá. V tejto tematike vždycky je to taká vojna, alebo nie že vojna, ale také rozdelenie na 2 tábory. V jednom tábore sú ľudia, ktorí hovoria, že sviatky tu máme raz do roka, nebudem to riešiť, doprajem si, veď za ten týždeň sa nič nedieje, keď zvyšok roka aj tak idem všetko striktne, ak mám. I don't give a f- A druhá skupina ľudí, to sú takí tí zaťatí fitnessáci, ktorí nepovolia ani cez tieto sviatky a hovoria si, keď ťahajú celý rok, prečo by mali jeden týždeň povolovať, nepotrebujú to a môžu kľude pokračovať v jedlách, na ktoré boli zvyknutí počas celého roka. Každý tábor chápem, každý ten argument taktiež viem pochopiť, veď prečo by jeden týždeň z celého roka mal zohrávať nejakú dramatickú úlohu. A zase chápem aj ten názor, že pokiaľ celý rok proste niečo držíš a nemáš problém dodržovať tú stravu, tak prečo by si mal teraz silou mocou len za to, že sú sviatky, sa začať nejako prežierať a podobne. Viem, že počas celého roka sa stravujeme viac menej úplne, ja to nazvem pre mňa, optimálne. Nemáme problém so žiadnym hladovaním, s nejakými výčitkami, nemáme problém s nejakým prejedaním. Jedlá, ktoré si pripravujeme, nám reálne chutia, sú pestré, máme všetko, čo potrebujeme, spĺňame makra, spĺňame proste všetko, čo chceme spĺňať a potrebujeme spĺňať na to, aby sme vedeli sa udržovať v nejakej forme. A preto nevidím nejaký dôvod, prečo by som teraz na konci roka, keď mám možnosť sa dostať k takým jedlám, ktoré si bežne počas roka ani nedám, prečo by som sa mal nejako obmedzovať. Proste sú to jedlá, ktoré áno, môžem si ich dať aj bežne počas roka, ale mňa to bežne počas roka vôbec nenapadne si spraviť. A aj teraz, ak by to neboli sviatky, a tie koláče by sa mi tu nezjavili od Taničkinej mamy, tak ja si tie koláče proste nedám, lebo ma to ani nenapadne si ísť kúpovať, robiť, objednávať alebo čo. Pokiaľ fakt celý rok držíš strávu, nemáš s tým problém, vieš, že to je proste len jeden týždeň z celého toho roka, tak kľudne si dopraj. Samozrejme so zdravou mierou, len preto, že sú sviatky, nepotrebuješ to hrotiť, že od rána do večera celý týždeň budeš sa natláčať, v kuse až ti bude zle a ako na sa ti trošku uľaví, tak zase sa natlačíš, lebo však to poznáme, proste majonézový na raňajky, majonézový na obed, majonézový medzi obedom večerou, na večeru a proste celý deň jedna majonéza. V tomto by som si dával jedine takú podmienku, možno, že poznať takú zdravú mieru, kedy už mám dosť, kedy už sa napchávam zbytočne na silu. Možno by som sa sústredil stále počas tých dní na vysoký príjem bielkovín, zeleniny, ktorá ťa čiastočne zasíti, tým pádom tie chute na tie všelijaké ostatné potraviny a jedlá nebude možno až taká a ty vlastne zistíš, že ani si nepotrebuješ dávať takú veľkú porciu, jak si si možno primárne chcel dať. Na druhej strane si bereme aj z tej druhej skupiny niečo a to je to, že je to pravda proste, pokiaľ celý rok som niečo držal, tak prečo by som mal teraz jeden týždeň len tak úplne sa na všetko vykašľať a začať jesť úplne chujoviny v enormných množstvách len preto, že sú sviatky. Nevidím tam ten zmysel a myslím si, že mnoho fitness nadšencov a ľudí, čo nás sleduje, tak aj si v podvedomí poviem, že nebudem to riešiť, ale my vieme takí tí fitnessáci, že niekde v pozadí toho mozgu tam stále pracuje taká tá myšlienka, že koľko to malo kalórií, či mi to vychádza a koľko toho bolo a mal by som možno ubrzdiť teraz, lebo už som si dal hento. Proste to nech mi nikto nehovorí, že niekto, kto fakt žije týmto životným štýlom, že vie len tak zrazu vypnúť tú hlavu a absolútne, ale že absolútne bez nejakého rozmýšľania konzumovať všetko, čo vidí. Neverím tomu. Ale možno sa mýlim. Čiže ako to budeme robiť my, je, že z každého toho tábora si zoberieme nejakú tú myšlienku a snažím sa nájsť nejaký kompromis uprostred. Nájdem takú zdravú mieru, nebudem sa na silu prežierať len preto, že sú nejaké sviatky, ale nebudem zase úplne striktne na tom, že nedám si nič z tých sviatočných jedál, pretože sú to naozaj jedlá, ktoré mne chutia, ale bežne počas roka sa k ním nedostanem, nerobím si ich, tak prečo by som si ich teraz nemohol dopriať, aby som nejak uľahodil svojim chuťovým pohárikom a predsa len tie jedlá proste k tým sviatkom patria
A neodsudzujem ani jednu skupinu, ktorá sa rozhodne úplne opustiť sa, a neodsudzujem ani tú skupinu, ktorá ide striktne svoj fitness, životný štýl non-stop 365 dní v roku. Budem sa snažiť stále hýbať na maximum, ako som sa hýbal doteraz. Len za to, že sú sviatky, nepotrebujem vynechávať tréningy, nepotrebujem byť lenivý, proste budem fungovať bežný život, ako by som fungoval, budem sa snažiť cvičiť, budem sa snažiť hýbať, prechádzky, podobne. Medzi sviatkami normálne pracujeme, čiže budem zase celý deň na nohách. Ja osobne som sa rozhodol, že pôjdem na to takto. Tanička, nemôžem hovoriť za ňu, ale myslím si, že pôjde veľmi, veľmi podobným štýlom ako ja. Pretože obaja vieme, že celoročne robíme maximum preto, aby všetko bolo zoptimalizované. A tie 2 dni nám nič nemusia absolútne pokaziť. No a stále máme v podvedomí potom aj tú myšlienku, že pokiaľ sa stravujem celý rok optimálne a ukážkovo a pre nás akože najlepšie ako vieme, prečo by som sa mal potom na tie 2 dni úplne opustiť? Nepotrebujem sa úplne opúšťať v tej strave, úplne mi stačí to, že jedno jedlo bude také sviatočné, hen tam bude nejaký koláčik, hento, 2 dni ubehnú, 3 a mám potom. Viem, že som urobil maximum preto, aby som sa udržal na úzde, viem, že som si aj doprial, tak budem úplne spokojný a po tých sviatkoch znova nabiehame na ten štýl, na ktorý sme boli zvyknutí. Toľko to k videu, ako sa my stravujeme počas sviatkov. Zhrnutie celého tohto videa by som povedal do jednej vety, a to je, že sviatky sú tu raz do roka, preto si rád doprajem niektoré jedlá, ku ktorým sa bežne nedostanem. Avšak len preto, že sú sviatky, nemám potrebu sa úplne opustiť. Pokiaľ sa ti video páčilo, nezabudni tam dať like, odoberaj náš kanál, aby ti nevykli ďalšie nové videá. Je veľká šanca, že toto je posledné video pred sviatkami, tak každému, kto nás sleduje, prajeme pekné sviatky a vidíme sa čoskoro v ďalšom videu. Čau!